Čauko, môžem zastaviť, môžem sa opýtať, že aký máš vzťah k tancu? Či si už niekedy tancovala, robila niečo také, lebo ja potrebujem rozbehnúť nový TikTokový trend, aby mi sa som úžasný tanečný pohyb a keď to spravíme dvaja, tak to je úplne easy, pozri. To vybuchne, vieš. Tak, tak a tak. Tak, tak, tak. Môžeme to skúsiť? To bude úplne easy, počkaj, ty keď vláda si, počkaj. Toto oprem. Počkaj. Toto má ináč super vec, že tu sa dá takto nastaviť. Počkaj, je to bude. Takže vlastne tak, že hlavú ruku tak. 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 Dozadu. Tak. Ďakujem veľmi, vláda si. No teraz ti vydám freestyle, lebo teraz som chalakel len tak, hej, asi možno prískam a možno spievam, ja som hviezda, možno pôjdem do Superstar a možno budem veľmi hard a možno budem stáť tak jak Hadriko, alebo toto je art, hej, teraz sme tu tancovali, každý beží splash mňa ma máli, každý beží splash mňa to rozbáli, jak dačeky na Vianoce stári, hoci kedy aj s touto dievčou, zatancujeme si, let's go, tak pozri, toto je rock and roll, tak pozri, tak bež čo povieš, môže byť? Díky moc, maj sa krásne, čau.